Pracujem v oblasti fyziky kondenzovaných látok. Mojím zameraním sú magnetické nanočastice. Venujem sa využitiu či už v biomedicíne alebo v energetike. Najviac ma baví tá variabilita, kde jeden a ten istý nanočasticový systém môže byť aplikovateľný ako nosiče liečiv, môže byť používané pre terapiu nádorových ochorení alebo sú súčasťou rôznych diagnostických testov. Základom úspechu je, aby učiteľ bol vzorom. Takže samozrejme, to, čo vyžadujem od mojich študentov, tak chcem, aby to videli u mňa. Sú magnetické nanočastice, ktoré sa používajú v živých organizmoch, toxické? Pre mňa základom pre akýkoľvek svetonázor sú fakty. Na to, aby sme vedeli potvrdiť alebo vyvrátiť tento názor, je potrebné veľké množstvo štúdií a experimentov. Som vďačná, že môžem učiť aj veľké skupiny študentov s plnou aulou, aj menšie skupinky študentov na vyšších stupňoch vzdelávania, kde práve z nadšenia, možno z toho zápalu, ktorý u študentov vidím, tak to je pre mňa obrovský hnací motor, ktorý ma posúva dopredu. Je to nie len moje povolanie, ako sa vraví, ale aj poslanie. Je to niečo, čo mám pocit, že predsa môžem byť aj ja súčasťou niečoho, čo je prospešné pre spoločnosť. A toto všetko spolu nielen súvisí, ale ovplyvňuje ma aj ako vedca, aj ako pedagóga a samozrejme aj ako človeka.